Boli sme sa pozrieť v meste Madaba v Jordánsku, ktoré je známe aj ako mesto mozaik. Objavili sa tam stovky nádherných mozaik z byzantských a umajovských čias. Na obrázku je mapa, ktorá je tam najslávnejšia a je to mapová mozaika zo 6. storočia. Nachádza sa v kostole svätého Juraja a je to podrobná mapa zasľúbenej zeme vyrobená z viac ako 2 miliónov drobných kamienkov. A pôvodná veľkosť tejto mapy bola asi 22x7 metra, ale dnes zostáva asi štvrtina a celé dielo zachránili v 60. rokoch nemeckí archeológovia. No ale prečo vlastne o týchto mozaikách rozprávam? Chcela som vám ukázať nejaké mozaiky, na ktorých sa nachádzajú rôzne obrázky, veľa zvierat a takisto aj kone. A je také, že vlastne čím sú tie mozaiky vyrobené z takých menších tých kamienkov, tak tým je to drahšie, pretože to trvá dlhšie, kým to urobia a naozaj oni to musia aj z takých kameňov ako keby drobiť, že na menšie kamienky a to zaberie dosť veľa času. Tento pes stal napríklad okolo 200-300 eur. Tieto kone na obrázku sú vyrobené z veľmi malých kamienkov a takisto to bolo dosť drahé. Tiež vyrábali aj rôzne šperky, do ktorých vkladali tie kamienky. A tu nás sú dosť veľké také tie obrazy na obrázku, takže vlastne predávali tam aj také od malých až po obrovské, ale vlastne čím menšie kamienky, tým drahšie. Zajímavosťou je, že tu otvorili špeciálny inštitút v meste Madaba len pre obnovu mozaik, ktorý zamestnáva stovky miestnych remeselníkov. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni mi dať odber a like. Ahoj!